Čaute Felas, ja vás vítam v ďalšom rozhovore, v ďalšom reporte s ďalším atletom zo Slovenska, s parkouristom Michalom Marčekom. Servus Mišo. Čauko. Takže som rád, že si prijal pozvanie a že spolu robíme vlastne rozhovor, ktorý sme dlho plánovali. Skús sa nám predstaviť, odkiaľ pochádzaš, čo robíš, ako sa voláš, koľko máš rokov a nejaké také základné info našim divákom daj. Takže moje meno je Michal Marček, ja ste počuli a pochádzam z Trenčína, presnejšie z Omšenia, ale dlhé roky som žil v zahraničí. Mám 23 rokov. Teda čomu sa vlastne venuješ? Čomu? Kreslím si... a nie, tak parkouru a freerunu a šťastie aj tomu trickingu. Máš aj nejaké tetovanie, takže asi máš tam nejakú záľubu, však? No, tak trocha. Sa mi to zapáčilo. Dobre, späť k freerunu, Mišo. To je naša taká silná téma, však konec koncov som aj ja freerunner svojím spôsobom. Ako dlho trénuješ freerun a kedy si vlastne s freerunom začal? Taký nejaký krátky report z histórie tvojej. Reportík z histórie. Tak začal som v roku 2005, začiatkom roku 2005. A vyrátajte si, koľko to je, 7 rokov, no 7 rokov. Trénuješ momentálne v nejakej skupine, nejakej crew? Jasné, Freerun Slovakia. Ešte raz opakuj to. Freerun Slovakia. Povedz mi nejakých 3 ľudí, a nemusia to byť Slováci, môžu to byť aj zahraniční atleti, ktorých obdivuješ a ktorí sú pre teba inšpiráciou. Len tak, čo mi napadne. Daniel Labaka, Damien Walters a David Bell. Čiže vlastne nejak, čo sa týka toho pohybu, sa neobmedzuješ, hej? Čistota pohybu jednoduchá bodka. Nie, tam nemusia byť len prvky, ktoré sú vyslovene z parkouru alebo z freerunu, to je kombinované, ako som povedal. Stunt, salta, tricking, gymnastika, všetko. Si v podstate slovenská, dalo by sa povedať legenda, alebo by si sa dala vlastne patriť medzi prvých ľudí, ktorí začali s freerunom na Slovensku, dalo by sa povedať vlastne takých viac, ktorých ľudia vnímajú a vnímali a vnímajú. Cítiš nejaký rozdiel medzi scénou, kedy sme začínali my a scénou, ktorá je teraz? Čo sa týka buď progresu alebo vnímania proste parkouru? Freerunu? Tak cítiť to cítim. Hlavne z tej stránky to, čo sa trénovalo vtedy a to, čo sa trénuje teraz. Hlavne nové veci, veľké veci a je to do pobredia. Ľudia začínajú teraz niečím iným. Nejak sme začínali vtedy, že to bol nejaký základný preskok, ale už teraz začínajú s niečím inším. Každý máme nejaké sny, vízie, nejaké idei, predsavzatia a tak podobne. A plány samozrejme. Máš nejaké plány na tento rok? Dúfam, že koniec sveta nebude, takže dúfam, že mal by si mať nejaké plány. Máš nejaké plány, čo by si chcel zrealizovať tento rok ešte? Jasné, tento rok aj ďalšie roky. Ten koniec sveta nepríde, to je... Čo to je? Tento rok je jeden z najväčších plánov, ktorý plánujeme. Ideme cestovať po Európe. Prepáč, preruším ťa, hovoríš plánujeme, takže predpokladám, že so svojím tímom. Hej, s tímom. Freerun Slovakia, isto sa pripoja aj nejakých chalani nielen z tímu. Kolujú o tebe v éteri informácie, že veľa piješ, takže mohol by si poprosím vyvrať túto fámu, pretože podľa mňa to není pravda, keďže dlhé roky poznám, áno, takže teraz vlastne do éteru povedz, že tu nepiješ, Mišo, lebo mňa to už nebaví vlastne odvrácať tieto veci a reči a mohol by si to povedať aj ty na vás. Neviem, odkiaľ máš túto informáciu, ale není to pravdivé, že veľa pijem. Som len človek a zabávam sa ako ostatní, takže nepijem. Čiže nemáš... Čo nepijem? Pijem, ale s mierou a... Dobre, takže to by sme uzavreli túto otázku, pretože vidím, že nikam nevedie. Posunieme sa k ďalšej otázke. A ďalšia otázka je taká, že neviem ešte aká, lebo ma žiadna nenapadla. Jedna veta, jedno motto, ktoré vlastne odporúčaš, alebo ktorým sa ty riadiš a držíš sa. Trénujte s rozumom a bezpečne. Za rozhovor, som rád, že si došiel, že sme pokecali a teším sa na ďalšie spoločné projekty, ktoré budeme realizovať. Takže díky, drž sa.